Mesto Bánovce osadilo nové informačné tabule. Jedna z nich slúži ako orientačný bod v blízkosti Bánovského kúpaliska pre tých, ktorí chcú spoznať okolie. Druhá má osvetový charakter. Nakoľko my ľudia sme neustále nepoučiteľní a my ako mesto sa snažíme robiť naozaj osvetu ohľadne odpadov, ktoré nás stoja nemalé náklady, rozhodol som sa aj dnes osadiť spolu s kolegami tu na priehrade ďalšiu informačnú tabuľu. Tentokrát ide o odpady. Je to naučná tabuľa, ktorá, verím, bude slúžiť dospelým a deťom, aby sme si teda uvedomili, že koľko trvá doba rozkladu jednotlivého odpadu. Pri papieri sú to mesiace, pri skle sú to stovky rokov a pri ďalších materiáloch tiež, takže treba si uvedomiť, že keď tu na priehrade napríklad alebo kdekoľvek v prírode sa nesprávame zodpovedne, tak ten odpad tu zostáva a drží sa tu dlhé roky. Takže chcel by som aj týmto poprosiť, aby teda sme si uvedomili toto a naozaj by sme sa držali hesla, čo si do prírody prinesiem, to si zo sebou aj odnesiem, aby som tu nenechával nejaký odpad. My máme z toho potom zvyšované náklady a jednoducho to nerobí ani dobrý pocit, keď sem prídeme kdokoľvek z nás na tú priehradu. Takže dúfam, že Bánovčania znovu ocenia aj túto informačnú tabuľu a nielen deti, ale aj dospelí, aby sme si uvedomili, čo spôsobujeme, keď to akýkoľvek odpad zanecháme.